Milí priatelia, z príležitosti Nového roka 2017 želám vám veľa Božieho požehnania, duchovnú silu, radosť, pokoj a veľa ochoty nasledovať to, čo nám Boh hovorí, ako nás pozýva žiť podľa Jeho nádherného plánu pre naše životy. Začal nový rok, drahí priatelia, bratia a sestry. Mali by sme ho začať s pokorou, v dôvere a s vierou. S pokorou, pretože Boh práve že takýmto ľuďom dáva svoju milosť. A aj preto, že by sme sa nespoliehali iba na vlastné sily a schopnosti. S dôverou preto, že vieme, že každý deň je nový dar a treba dôverovať Pánu Bohu, že nám ho ponúkol. A s vierou preto, že sme veriaci ľudia. Keďže máme pred sebou 365 dní, nech sa každý deň práve odvíja s týmito tromi slovami. A nech nám Pán Boh vždy ponúkne to, čo je potrebné, aby každý deň z nás obstál v každodennom živote. Pretože o novom roku sa vždy hovorí ako o dobrom roku a o perspektívnom roku a o hojnosti. Je dôležité, aby sme mali zdravie. Milosť Božia a zdravie môže, že buď dobrým základom, tak vám všetkým prajem naozaj túto Božiu milosť, ktorá je vždy zhora, ktorú sa treba vyprosovať a okrem toho je treba, aby sme s touto dôverou aj kalkulovali každý jeden deň. Majte dobré zdravie, optimizmus, nech nás neopúšťa dobrá nálada a viera, že Boh stojí pre nás v dobrom i v tom horšom. Drahí veriaci, Silvester a Nový rok veľmi úzko súvisia. Na Silvester máme poďakovať Pánu Bohu za dobré skutky, ktoré sa nám podarilo s Jeho milosťou urobiť, a to, čo bolo zlé, máme uľutovať. A Nový rok máme začať pred Bohostánkom, aby nás Pán požehnal, aby nás požehnal a všetky práce, ktoré budeme robiť. A potom garantujem všetkým, ktorí takto začnú Nový rok, že ich celý tento rok bude Pán sprevádzať a požehnávať svojou milosťou. Naši dávni starí rodičia a teda generácie pred nimi hovorili: márne je naše ľudské namáhanie bez Božieho požehnania. To platí stále a bude platiť. Teda žičím všetkým obyvateľom Slovenska, aby sa snažili podľa možnosti začať nový rok. Nie v inom stave, pod vplyvom alkoholu, v nejakej bujarej radosti, ale aby sa usilovali začať nový rok pred Bohostánkom s vyprosovaním Božieho požehnania. Žičím ešte raz požehnaný, šťastný nový rok. Milí priatelia, začíname nový rok 2017. Čo vám môže zaželať vojenský ordinár? Predovšetkým hádam to, že aj čas, ktorý dostávam k dispozícii, je, možno povedať, akýsi polotovar. Je to priestor, ktorom nám treba bojovať, ktorom nám treba do všetkej miery zápasiť, lebo len tak z tohto času môžeme niečo získať a niečo dobrého urobiť. Úprimne vám teda želám, aby sme všetci s pomocou Ducha Svätého vedeli, na čej strane stojíme. Predovšetkým myslím na Boha, myslím na Ježiša Krista, na Jeho cirkev a na človeka, na ľudské hodnoty. A aby sme sa nebáli o tieto hodnoty a o tieto skutočnosti v konkrétnom čase a v konkrétnych situáciách aj zabojovať. A keď budeme statočne bojovať, môžeme mať aj nádej na víťazstvo. A tak vám želám aj sebe samému veľa radosti z dobrých víťazstiev počas celého nového roka. Tak želám všetkým ľuďom dobrej vôle, aby nasledujúci rok bol šťastný, úspešný pre každého z nás a aby sami sme si uvedomili, že aj my sme tvorcami svojho šťastia, a keď to spojíme s Božím požehnaním, ktoré vám do srdca žičím, verím, že aj tento budúci rok bude pre každého z nás požehnaním. Všetkým prajem požehnaný rok, ktorý by sme mohli povedať, že je aj rokom Fatimy,
pretože budeme sláviť storočné zjavenie Panny Márie trom pastierikom Lucii, Františkovi a Hyacinte vo Fatime. No a prajem, aby každý deň tohto roka bol naplnený dobrými skutkami a veľkou ústretovosťou jeden voči druhému. Nový rok je rokom nových očakávaní. Nový rok začíname aj teraz a je výnimočný, je fatimský. A chceme si počas tohto nového roka pripomínať 100 rokov fatimských zjavení. Ako čas nových očakávaní, ale i čas nových možností. A prisľúbenie, ktoré dostávame z Fatimy, jasne hovorí o možnosti pokoja a mieru vo svete. A tak chcem popriať vám i nám všetkým, aby sme spoločným úsilím, všetci, ktorí sme ľuďmi dobrej vôle, pracovali na tom, aby pokoj a radosť v srdciach nás všetkých zavládla. A tak prosíme Matku Božiu Pannu Máriu, tým jednoduchým a krásnym, Panna Mária Fatimská, oroduj za nás všetkých po celý tento nový rok. Tvoje narodenie, Kriste Bože náš, prinieslo svetu svetlo múdrosti. To je len časť nášho troparu sviatku narodenia Kristovho a želám všetkým, aby tú múdrosť, ktorú dáva Boh a ktorá je základom bázne pred Pánom, naplnila vaše srdcia, blízkych a vaše vzťahy. Sláva Isusu Kristu a Christos raždajecia. Drahí bratia a sestry, zo srdca vám prajem požehnaný nový rok. Keďže Spišská diecéza spolu s Bratislavskou arcidiecézou slávi rok svätého Martina, chcem vám popriať veľa síly a odvahy byť autentickými kresťanmi, každý vo svojej rodine a v prostredí, v ktorom žije. A jednu takú zvláštnosť zo života svätého Martina, že bol veľmi vnímavý. Poviem, keby som to chcel povedať našim jazykom dnes, tak chcem vám popriať, aby sme citliveli všetci na potreby našich bratov a sestier. Takže požehnaný nový rok s Pánom. Na príhovor svätého Martina. 1. január je len dátumom, avšak znamená nový rok, a to pre všetkých nás. A ja by som chcel všetkým priateľom na Facebooku popriať šťastný nový rok. Nielen šťastný čo do tých vonkajších prejavov, ale hlboko vnútorne šťastný a radosný pre všetkých tých, ktorí v Boha veria a v Neho dôverujú. Drahí bratia a sestry, milí veriaci, zo srdca vám prajem požehnané a milosti plné vianočné sviatky vám i vašim drahým blízkym, predovšetkým mamičkám, ktoré očakávajú narodenie dieťatka, alebo ktoré priniesli práve v tomto čase vianočnom na svet nového človeka, sa im narodilo dieťatko a prežívajú Vianoce ešte väčšmi s takou láskou a pocitom blízkosti samotného Ježiša Krista v Betleheme. Nech vám Pán dá aj do nového roka hojnosť, darov Ducha Svätého, dobré zdravie a požehnanie. Drahí bratia a sestry, vieme, že Pán Boh tak miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna na túto zem, aby nás vykúpil. Vianoce sú tými sviatkami, kde si môžeme toto hlboké a krásne tajomstvo o dobrote všemohúceho Boha pripomenúť. Želám vám a vinšujem, aby aj počas týchto sviatkov ste skúsili Božiu dobrotu, dobrote vašich blížnych, dobrote všetkých tých, ktorí vás obklopujú a v dobrote, ktorú aj vy budete šíriť okolo seba. Milí bratia a sestry, dovolte mi do tohto nového roka 2017 vám všetkým popriať radosť zo života, radosť aj možno v ťažkých situáciách, v ktorých sa nachádzame. A mám takú nádej, že Pán je pri nás a nás neopúšťa, aj keď možno my si niekedy myslíme, že sme sami. Milí priatelia, tak do nového roka 2017 by som chcel všetkým popriať, aby to svetlo, ktoré sme teraz počas vianočných sviatkov oslavovali,
aby to svetlo neprestalo svietiť, aby to nebola len vianočná chvíľka, ale aby nám svietilo počas celého roka ako svetlo vychádzajúce z výsosti. A aby sme prostredníctvom tohto svetla dennodenne vedeli spoznávať, na čom záleží v živote, čo je to najdôležitejšie, aké sú tie práve hodnoty. Aby poznanie týchto pravých hodnot nás privádzalo k pokoju i k radosti. Nech tento rok teda je pekný, nech je úspešný, nech je zdravý, ale predovšetkým nech je požehnaný. Milí priatelia, 1. januára dostávame do daru novú knihu, ktorá má 365 nepopísaných strán. Nevieme, do akých riadkov budeme vpisovať jednotlivé dni nášho života, ale jedno vieme. Sumárom každej stránky by mala byť láska. Želám vám a vyprosujem i sebe, aby sme v týchto dňoch, nasledujúcich dňoch nového roka, do každého dňa priniesli niečo nové. Aby sme každú situáciu osviežili láskou, ktorá sa obetuje, ktorá sa dáva, ktorá nadovšetko miluje.